A tohto ja sa bojím, že ja keď niekedy budem mať aj deti, tradičnú rodinu, že sa narodia dcery. Mám, lebo so šéfom sme sa o tom teraz rozprávali, hovorím, že Radko, čo, jak sa máš? A on taký smutný bol normálne, že slzička na krajičku, čo je dôkaz, že aj informatici majú city. A hovorím, že Radko, že čo ti je, čo sa stalo? Hovorím, že vieš, dcera mi povedala, že som kokot, že nič neviem, nič nedokážem a jediné, čo dokážem, je zarábať peniaze a mám ísť do piči do roboty a nemám otravovať doma. A potom sa zahnala, že mi priebe. Hovorím, že a Radko, čo teraz? No ja neviem, Jarko. No ja neviem, lebo vieš, keď máš ženu a je nervózna, a ju vytrtkáš a je kľudná. S dcerou, čo mám robiť? Čaute.